V ďalšom kole nadstavbovej časti o záchranu v najvyššej futbalovej lige privítali Zemplínčania doma FK Pohronie Žiar nad Hronom Dolná Ždaňa. Aj keď bol tento súper na poslednom mieste tabuľky, Michalovčania pred ním mali veľký rešpekt, keďže vo vzájomných dueloch malo vždy na vrch Pohronie. Tento raz sa ale šťastie priklonilo na stranu domáceho celku. Mne sa ten zápas nehodnotí jednoduše. V prvním poločase šance na obou stranách, nás přidržel gólman asi v jedné ve dvou situacích. A my jsme si taky vytvořili asi dvě šance nebo pološance, které jsme bohužel nezakončili gólově. A šli jsme do kabiny za stavu 0-0. Do druhého poločasu jsme chtěli jít aktivně, chtěli jsme tvořit hru, kombinovat dobře a samozřejmě vstřelit nějaký gól. Myslím si, že kluci dobře drželi míč a byla na nás vidět snaha, tlačili jsme se dopředu a myslím si, že i většinu času jsme trávili na soupeřově polovině, ale bohužel jsme dovedli míč zhruba k soupeřově 18 k vápnu a dál už jsme se moc nedostali a bohužel nešťastná situace, kde jsme dostali gól, kde u lajny zbytečně přijdeme o míč a potom do otevřené obrany se nám soupeř předpokládám, že to bylo asi jenom jednou za druhý poločas dostal a skóroval, takže a pro nás bohužel za mě zápas o jednom gólu a ten gól střelili domácí. Dlho sa hral opatrný zápas, na oboch stranách bolo veľa nepresností. Najaktívnejším hráčom sa počas celého duelu ukazoval domáci Marcin, ktorý viackrát pohrozil, respektíve presne spoluhráčom prihrával. Prvý polčas však skončil bezgólovo. Až keď sa zdalo, že sa celé stretnutie skončí zaslúženou remízou, predviedli domáci v 86. minúte peknú akciu stredom ihriska, Ošima prihral Marcinovi a ten nezaváhal. V našom mužstve bolo až príliš veľa chcenia, príliš veľa také emócie pri zakončení a tam nám práve chýbalo trošku viac kľudu a trošku viac kvality pri tom zakončení. A ten druhý polčas síce super, možno mal opticky trošku viac hry, ale do nejaké golové šance sme ho nepustili a dobre sme to uskákali, dobre sme to ubránili a podarila sa nám jedna perfektná akcia a vynikajúce zakončenie Matúša Marcina, možno to, čo mu prvý polčas chýbalo, tak teraz to perfektne zakončila. A tešíme sa z víťazstva. Potrebovali sme tie dve hry, aby sme vlastne sa z tých takých nepríjemných pozícií a z tých nepríjemných miest trošku vyhrábali vyššie a samozrejme vždy sa lepšie dýcha po víťazstve. Po dvoch ešte duplovanie, takže fajn, je to fajn, ale ja musím pochváliť mužstvo, že naozaj pracuje a aj počas tých dvoch týždňov naozaj pracovali veľmi tvrdo a intenzívne na veciach, ktoré ja som naozaj hlavne v tom prvom polčase videl. Obe prepotrebné víťazstvá Michalovčania dosiahli už pod vedením nového trénera. Záchrana pred vypadnutím je teraz reálna a mužstvo bude hrať u súperov s rozviazanými rukami a čistejšou hlavou. Najprv v 8. v Liptovskom Mikuláši a potom 16. v Zlatých Moravciach. Hádzanárky Mestského športového klubu Juventa Michalovce privítali cez víkend v zápase 24. kola MOL ligy na domácej pôde DHC Sokol Poruba. Dievčatá na duel nastúpili len 4 dní po ťažkom, tesnom, ale zaslúženom víťazstve nad Mostom. Aj keď začiatok tohto stretnutia nebol v réžii našich hráčok, po 5 góloch v rade sme už v 10. minúte viedli prakticky až do konca. Prvý polčas vyhrali Zemplínčanky o 10 gólov, 17-7. Ani v druhom sa obraz hry nezmenil. Michalovčanky sa tak priblížili k víťazstvu v celej súťaži, ktoré by im sprostredkovalo 10. titul v MOL lige. Porubu napokon zdolali s prehľadom 36-22. V poslednom kole privítajú v stredu 13. apríla o 16:30 český Kinžvár a v prípade víťazstva získajú zlaté medaily. Ešte predtým ich však v nedeľu 10. apríla v Topolčanoch čaká finálový súboj slovenského pohára proti Dunajskej Strede. V telocvične 4. základnej školy sa počas víkendu uskutočnila atletická súťaž Bavme sa športom pre deti predškolského veku, ba aj mladšie. Jej organizátorom bola práve základná škola na Komenského ulici v spolupráci s atletickým klubom Komenium Michalovce.
Už druhý ročník prilákal mnoho detí a ich rodičov z celého mesta. Deti si zmerali sily v týchto atletických disciplínach. Behu na 20 metrov, hode vortexom, odhode volejbalovou loptou z kolien, skoku z miesta, štafetovom behu s rodičmi a nakoniec prekážkovou dráhou. Okrem športového naladenia nechýbala dobrá nálada. Mladé atletické nádeje si otestovali svoje telesné schopnosti a zabavili sa s novými priateľmi.